ľudia, dneska vás víta Studio Dirt a Tax. A dneska sme si, viete čo pripravili ľudia? Čumte. Prvý drink To the Moon od Moona, ktorý má príchuť jablko. Potom ešte ďalší, takýto Aloe Vera originál. A takýto citrón aloe vera. Tento jablko je tiež jablko aloe vera. Všetko. Ľudia, viete čo ja nechápem? Prečo sa Moon dával do všetkých týchto aloe veru? Prečo? Prečo, keď má už čistú aloe veru, tak na čo dával aj do toho, aj do toho? Prečo nedal čistý citrón a čisté jablko a čistú aloe veru? Nechápem. Čak. Takže ľudia, začneme s týmto prvým originál. Lebo možno to je rozrkané. Takže kámo, poďme radšej, počkajte na chvíľu. Takže už sme to otvorili, našťastie v tom nie sú bublinky. Proč? No, ohonieme to. Fuj, to smrdí ako čistá aloe vera. Ukáž. Lebo toto je tá čistá aloe vera. Kámo, to ešte viacej smrdí ako aloe vera, kámo, krém. Takže ideme nalievať prvý. Ono to vyzerá takto. Pre istotu si len dáme trochu. Ale nechápem, prečo tam nie sú bublinky. Prečo tam Moon nedal bublinky? Kámo, ono tu vyzerá skoro jak čistá voda, kámo. Tak si ber, tak, a ideme ochutnať. 3, 2, 1, poďme. Kámo, to chutí úplne ako čistá voda. To čo je, kámo? No vieš, on to má iba trochu príchuť, ale... Kámo. Ale napríklad, mne nechutí aloe vera nápoj, ale tento je celkom dobrý, lebo tam necítiš až takú aloe veru, cíti tam ako aloe vera a čistá voda tam cíti úplne. Hej, ale kámo, to je úplne ako taká, keď si v nejakom veľkom hypermarkete, kámo, a je tam veľmi teplo a kúpiš si normálnu takú pol-litrovú vodu. Chutí to úplne takisto. Hej. Takže sme to dávali do mrazničky asi na 10 minút. A stále je to teplé. A kámo, počúvajte, predtým ja keď som to kúpil, kámo, som to dal ešte 2 dni, bol to v chladničke. A potom teraz pred natáčaním 5 minút, kámo, som to nechal tuto na stolíku, kámo. To čo je? Nechápem. Takže ľudia, my vám neodporúčame si kúpiť tento aloe vera. Vôbec. Chutí to ako teplá, čistá voda, kámo. Hej, ľudia, prosím, nekupujte to. Ja dávam tak 3 z 10. Kámo, za to, že je to Moon, tak mu dám 5 z 10, ale tých 5 bodov za to, že je to Moon. 5 bodov preč za to, že to chutí ako čistá voda, kámo. Ľudia, takže máme tu citrón, takže poďme to otvoriť. Zase tam bude tá aloe vera príchuťou sa. Kámo, to je úplne také stupidné otváranie. What the heck? Takže museli sme to dať otvoriť, kámo, s tým strojom na otváranie. A takže poďme to naliať. Tak to vypadá, morbístrička Moon. Kámo, takže ideme. V bazéniku vo videu. Kámo, to vyzerá úplne skoro takisto. What the heck? Hej, videl, to vyzerá úplne takisto. Takisto ako ten prvý, kámo. Takže... Kámo, toto už vonia. Ukáž. To už vonia. To už ten citrón úplne vonia. To je ako... Kámo, ja som si nasal tú vodu do nosa, kámo. Ale nevadí, takže ono to vonia, takže ideme na ochutnávku za 3, 2, 1. To chutí ako keď si dáš pomaranč plus citrón a normálnu takú vodu. A toto už viacej chutí. Toto už je celkom... Kámo, tak toto si budem kúpať. Toto je dobre. Toto si kúpime vždycky, kámo, v lete, to je dobre. Ja tomu dávam 8,5 z 10. Ten citrón je, kámo, dobrý. Takže čet. Takže mi tomu je to dobré.
Dívajte, tu už je tretia plechovka. Jablko, aloe vera. A mimochodom, v tom citróne ani nebolo cítiť veľa toho aloe vera. Keď ideme si to naliať, kam to vyzerá už takisto ako ten citrón. Coca-Cola pohárky. Coca-Cola reprezent. A ideme Počkajte. Kámo, toto vonia o úplne šampanské, úplne, ale ešte jablkové, kam. Jablkové šampanské, úplne to tak vonia. Dobre, takže ideme ochutnávať 3, 2, 1. Toto chutí jak to šampanské, kamo, ľudia. Ja tomu dávam z 10 z 10, to posledné jablko je dobré. Ale ten citrón je taký, ja vám poviem, že aloe vera to je tak, že také o ničom, hej. Ten citrón je taký na leto, že proste také do bazénu, keď idete k bazénu, hej, a ste smední, tak proste toto stopro, hej. A to jablko je proste jak šampanské, to si môžete kúpiť miesto šampanského na oslavu. Na oslavu, kámo. Takže hodnotenie posledné. Aloe vera, ja tomu dávam 5 z 10. A ja tak 5 z 10. No. Príchuť citrónu, ja tomu dávam 8,5 z 10. Ja tomu dávam ešte 9. A posledná príchuť jablko, takže ja tomu dávam 10 z 10. A ja 10 z 10 ľudí.